Tretie kolo duatlonového slovenského pohára 2009 majstrovstva Slovenska mužov, žien a veteránov sa konali v sobotu 9. mája. Organizátorom podujatia bol Triklub Fakulty telovýchovy a športu Bratislava v spolupráci s telovýchovnou jednotou Spartak Myjava a mesto Myjava. Štart pretekov bol pred mestskou športovou halou. 95 pretekárov súťažilo v behu a jazde na bicykli. Dĺžka trate závisela od jednotlivých kategórií. Muži, ženy a veteráni súťažili v behu na 10 kilometrov, potom nasledoval 40-kilometrový úsek na bicykli a opäť beh na 5 kilometrov. V kategórii juniori sa súťažilo v behu na 5 kilometrov, 20 kilometrov bicykel a beh na 2,5 kilometra. Rovnaká trať ako pre juniorov bola pripravená i pre súťažiacich v kategórii Open. V kategórii muži sa najviac darilo Pavlovi Šimkovi, ktorý sa s časom 2 hodiny, 4 minúty a 47 sekúnd stal majstrom Slovenskej republiky. V ženskej kategórii si titul majstra Slovenska vybojovala s časom 2 hodiny, 25 minút a 19 sekúnd Jana Poláčiková. Kategóriu veteráni 1 ročník narodenia 1960 až 1969 vyhral Anton Žáčik s časom 2 hodiny 14 minút 11 sekúnd a s časom 2 hodiny 21 minút 42 sekúnd ako druhý skončil Myjavec Jaroslav Hutyra. V kategórii veteráni 2 ročník narodenia 1959 a starší triumfoval Marian Hlbocký s časom 2 hodiny 24 minút a 34 sekúnd. Na základe výsledkov z tohtoročných duatlonových podujatí výkonný výbor na návrh trénerov na majstrovstvá Európy v duatlone nominoval Janu Poláčikovú, Martina Hubáčka a Myjavčana Petra Mosného.